Ahoj dronisti, tak sa nám podmienky lietania v erkových vojenských priestoroch zmenili. Veľmi som sa potešil, keď som si všimol, že na ministerstve obrany po novom roku niekto porozmýšľal a uvoľnil nám trochu obojok. Ide o to, že Ministerstvo obrany Slovenskej republiky vydalo všeobecný súhlas s letmi bezpilotných prostriedkov v oblastiach LZR 225, 314 a 315 za podmienok, citujem, maximálna vzletová hmotnosť bezpilotného lietadla nepresiahne 25 kg. Let bezpilotným lietadlom je možné vykonať vo vzdialenosti minimálne 5,6 km od sťažného bodu letiska, a to do výšky maximálne 30 metrov nad úrovňou zeme. Operátor bezpilotného lietadla je povinný sa pred začiatkom letovej činnosti oboznámiť s aktuálnymi plánovanými presunmi vojenských transportov a konvojov zverejnenými na webovom sídle Ministerstva obrany Slovenskej republiky. Prípadná letová činnosť bezpilotným lietadlom nad vojenským transportom bude predmetom obmedzenia či ukončenia letovej činnosti bezpilotného lietadla zo strany ozbrojených síl. Nie je to dokonalé, pretože ak chcete lietať bližšie ako 5,6 km od letiska alebo vyššie ako 30 metrov, stále o tom musí rozhodovať zástup rozhodovateľov. Ale musíme ich pochváliť, že robia pokroky a snažia sa na veci ísť rozumom. Zatiaľ síce nesmelo, ale predsa. Poďme sa teda pozrieť na to, ako to v praxi vyzerá. Pokiaľ ide o Malacky, tam daný okruh 5,6 km zasahuje iba obce Kuchyňa a Pernek a inak ide väčšinou o vojenské lesy. Čiže tu asi veľa problémov nebude. Vo Zvolene je to trochu horšie. Tu tento okruh zasahuje kúsok do Zvolena, ale ozaj len kúsok. Ale je tu Kováčová a Sliač a potom je tu niekoľko menších obcí ako Vlkanová, Badín, Hronsek a pár ďalších. Takže Zvolen a Bystricu si už natáčať môžete, ale opatrne len do výšky najvyšších bytoviek. A nakoniec samozrejme najkomplikovanejší Prešov. Tu tento okruh zachytáva značnú časť mesta Prešov, samozrejme aj populárny objekt pre natáčanie Kapušiansky hrad, Kapušany a niekoľko ďalších obcí. Chválim teda ešte raz pracovníkov ministerstva aj za tieto drobné ústupky a už sa teším, keď sa ešte trochu zamyslia a prídu na to, že ak niekto natáča dronom kúpele v Sliači alebo nejaký dom, ktorý je na predaj v Kováčovej, že takýto týpek asi neohrozí bezpečnosť štátu. A tiež, ak Hugo Mrazík chce urobiť záber na Zvolen z výšky 60 metrov, netreba kvôli tomu vypisovať všetkým funkcionárom v kraji, že čo si o tom myslia. Verím, že to myslia dobre. Ale aj na to, aby niekto nesundal tie naše nové dve F-16 Mavicom, podľa mňa stačí, keď sa pilot dronu dohodne s riadiacou väžou. Ak toto dokážu organizovať na civilnej veži v Bratislave, verím, že vojaci slúžiaci na veži vo Zvolene, Malackách či Prešove sú rovnako schopní. Možno si niektorí na ministerstve ešte robia starosti, že prichádza k rôznym priestupkom a preto treba vydávať zákazy. Ale na toto by som dal jednu radu. Aby skúsili viac o týchto veciach informovať verejnosť aj prostredníctvom sociálnych sietí a tá potom bude vedieť, ako sa chovať bezpečne. Ak zavesia jeden dokument niekde na stránke ministerstva a nevie o ňom ani pracovník riadiacej veže, ťažko to chcieť od majiteľa nejakého malého drona, ktorý chce len fotku hradu. Myslím si, že ak by niekto zapichol na príjazde do Kapušian cedulu s nápisom vojenský priestor, zákaz lietania dronom, tak táto ceduľa urobí viac roboty ako 5 chlapov vojenskej polície vypisujúcich zápisnice zo spoločensky bezvýznamných priestupkov. Ak by niekomu potom vadilo, že dlho sedia na káve v bufete, lebo nemajú čo robiť, verím, že im sa to tak zapáči, že pri tej káve zasa vymyslia nejaký zmysluplný nápad, čo bude na prospech celej spoločnosti, o čo určite ide nám všetkým. Na záver by som chcel popriať pracovníkom Ministerstva obrany v tomto roku ešte veľa rozumných rozhodnutí, ako bolo toto, ktoré budú na prospech všetkým. A ak budú mať potrebu a záujem, viem pomôcť aj s informovanosťou rozrastajúcej sa skupiny dronistov. Prajem všetkým krásny deň a lietanie bez stresov.